Detský folklórny súbor Žochárik oslavuje 20. výročie. Vznikol v roku 2003 pri základnej umeleckej škole Ladislava Mokrého v Topolčanoch z podnetu riaditeľky školy Hany Ferancovej. Pri jeho zrode stála Mária Vršková, tá bola autorkou aj prvej tanečnej choreografie na ľudovú pieseň Kukulienka, kde si bola, a zároveň podľa nej dostal súbor pomenovanie Kukulienka. Predstavenie sme nazvali Spájanie generácií, lebo sa tu ukazujú, alebo teda sú tu deti, ktoré pred 5 rokmi skončili, sú to už dospelé deti, to 25-ročné deti, ktoré sa po 5 rokoch vrátili a vlastne prišli vystupovať s touto mladšou generáciou. Preto sme to nazvali aj Spájanie generácií. Výročie Žochárika, to vlastne bola taká moja myšlienka, keď som sa stala vlastne prvých 5 rokov riaditeľkou školy, keďže som už 21 rokov riaditeľkou základnej umeleckej školy Ladislava Mokrého. Takže v prvej koncepcii som naozaj mala pocit, že mesto Topolčany potrebuje nejaký folklór. A keďže tu nič nebolo, tak myšlienkou mojou bolo založiť nejaký malý folklórny súbor, ktorý by reprezentoval aj mesto Topolčany a samozrejme našu školu. No a tým, že už teda bolo to v tej prvej koncepcii, tak tým pádom je to už vlastne 20 rokov. Medzi tým prešlo Žochárikom nesmierne množstvo detí, žiakov našich, ale samozrejme stálicami tí, ktorí sú v Žocháriku, je vedúca tanečného folklórneho súboru pani Pastoreková, manažérka súboru pani Hrabovská, no a ostatní tanečníci sa samozrejme aj hudobníci striedali. Verejnosti sa súbor prvýkrát predstavil na vianočnom koncerte základnej umeleckej školy v decembri 2003. Pod názvom Kukulienka súbor vystupoval až do prvého samostatného premiérového programu v roku 2008 pri príležitosti 5. výročia jeho založenia. Súbor sa volal Kukulienka, založila pani učiteľka, pani riaditeľka s pani učiteľkou Vrškovou a pri 5. výročí sme ho premenovali a prekrstili na Žochárik a vlastne tak bolo vlastne 5. výročie, potom 10. výročie sme mali solčanskú svadbu, 15. výročie sa odchádzali tá 15-ročná generácia, ktoré boli od začiatku, a toto 20. výročie máme teda spájanie generácií, lebo tá generácia sa vrátila naspäť, ešte to nechceli opustiť. Sice sa im ťažko tancovalo po tých 5 rokoch, ale prišli znova a dali sme to. Sa veľmi z toho teším, že aj ten folklórny súbor alebo folklórny tanec má v našom meste svoje miesto a udržiava takýmto spôsobom tie tradície. Takže pred 20 rokmi, keď začali, a dnes tu uvidíme určite aj tých prvých, ktorí vo folklórnom súbore účinkovali, musel niekto položiť tie pevné základy. A položili ich veľmi dobre, keďže vydržali 20 rokov, a ja im želám, aby vydržali minimálne ešte raz toľko, aby vždy tí vedúci súboru, pani Pastieriková, mala dostatok energie a entuziazmu na to, aby dokázala motivovať tých mladých ľudí aj k takémuto typu tanca, k takejto histórii a k takémuto folklóru, aby sme sa dokázali pripomínať, aby sme nezabudli na to, čo nám tu naši predkovia zanechali. Začiatok bol veľmi chabý. Hlavne som potrebovala mať vedúcu súboru, ktorá by teda naozaj nejakým spôsobom viedla, a museli sme urobiť aj nejakú propagáciu, že naozaj otvárame nejaký folklórny súbor, čiže sme tam potrebovali aj deti. Nie som si už úplne istá, ale myslím si, že ich na začiatku bolo 14. Ich prvá ľudová pieseň bola Kukulienka, kde si bola. Preto sa aj na začiatku prvý polrok volali Kukulienka. Čiže až neskôr pán primátor, ktorý bol tedajší pán primátor Baláš, sa stal krstným otcom a vtedy sa premenoval folklórny súbor na Žochárik.
Pod vedením Ľubici Pastorekovej sa súbor začal orientovať na spracovanie ľudových zvykov a tradícií z okolia Topolčian. Od roku 2005 sa Žochárik každoročne zúčastňuje krajskej súťaže a choreografii, ako aj súťaži detských ľudových piesní a spevákov. Ja som sa prihlásila na gitaru a môj brat chcel tiež, ale teda nepustili ho, lebo bol ešte malý a tedy nám pani Žanet Kertesová povedala môjmu bratovi, že či nechce byť vo folklórnom súbore. On sa prihlásil a teda jak začal tancovať, tak aj mňa to tak pritiahlo k tomu folklóru. Mi sa vystupuje veľmi dobre, ja som to zvyknutá a som to vlastne pritiahla, bola som to pritiahnutá mojou sestrou, rodinou a tiež tancujem a ja tiež. No ja by som povedal, že rodičia chceli, aby som sem išiel a postupne ma to začalo baviť, takže rodičia. Ja som vlastne chodila ešte na tanečnú, aj teraz chodím a potom som započula na tento folklórny súbor, tak som sa sem prihlásila, keď som bola malá a potom vlastne ma to baví veľmi, lebo je tu veľmi dobrý kolektív a veľmi dobrá hudba a baví ma tanec. Ten folklór je taký výnimočnejší než ten moderný tanec, lebo to nerobí teraz každý. Tak bavíme niektoré prvky, ktoré tancujeme, ktoré sa mi nejak zapáčili, ale celkovo sa mi páči, že tancujeme v skupinách a že našli sme sa tu celkom dobrý kolektív. Mňa začali baviť také tie tradície, tie folklórne a tak ma to začalo baviť a som začal chodiť do folklórneho súboru Žochárik. Ja nechodievam do Žochárika, ale ja chodievam na normálnu tanečnú, kde máme jazz, klasiku a aj ľudové tance a vlastne keď som začala ľudové tance, tak už od ďalšieho roku by som chcela aj ja do tohoto Žochárika chodiť.